Vieš, čo sa stane, ak prestaneš jesť cukor na 14 dní a vieš, ako sa zbaviť chuti na sladké? Pozeraj video až do konca. To znamená, keď vylúčiš cukor, tak môžeš badať práve tieto úžasné benefity. A to je, stratíš chuť na sladké, pretože jedením každého nového sladkého vytvára chuť na ďalšie sladké. Prečo? Pretože baktérie žijú z týchto sladkostí a oni potrebujú prežiť, takže majú taký svoj záchranný systém na prežitie a vylúčujú rôzne látky, ktoré vám potom spôsobujú takúto chuť na ďalšie sladké. A takisto budeš cítiť menej únavy, budeš mať lepšie kognitívne schopnosti, to sú tie, ktoré sú rozpoznávateľné. Budeš mať lepšiu kožu, lepšie vlasy, lepšie nechty, budeš mať menej stuhnutosti, takže má to rôzne benefity. A teraz ako sa zbaviť tej chuti na sladké? Okrem toho, že musíš mať spektrum vitamínov a minerálov, čo napríklad nájdeš v týchto Golden Vitamineral Forte na mojom e-shope, tak nezabúdaj, že musíš zvýšiť dávku vitamínu C. Ja mám momentálne jeden z najlepších, pretože dostal aj pečať od potravinového kritika, kde sú len bioflavonoidy a šípky. Bioflavonoidy sú špeciálne látky z ovocia a zo zeleniny. Sú to vlastne také antioxidanty, ktoré chránia vaše bunky pred starnutím. Vyskúšaj a daj mi vedieť, ako sa budeš cítiť. Všetko nájdeš na www.zora.sk. Ostaňme zdraví.